I packed my dreams away, living in a shell, hiding from myself. There was a time when I was so afraid. I thought I'd reach the end. Baby, that was then, but I am made of more than my yesterdays. This is my now. I am breathing in the moment. As I look around, I can't believe the love I see. My fears behind me, gone are the shadows. Somewhere deep inside, try to turn the tide and find the strength to take that step. Cause you love me.
chin up and look right. But inside I knew that deep in the bottom were secrets I thought I could try to ignore. Old ghosts in my corridors never get tired of haunting the past that's in me. Bratia a sestry, s radosťou vás vítam v tomto Božom chráme.
Zhromaždili sa, aby ste boli svedkami krstnej slávnosti, pri ktorej sa duchovne znovu zrodí toto dieťa a stane sa dieťaťom Božím a členom Kristovej cirkvi. Vy, milí rodičia, prijali ste dieťa s radosťou ako Boží dar, lebo Boh je prameňom všetkého života. A teraz vo svojej nekonečnej láske chce dať vášmu dieťaťu nový božský život, aby mohlo žiť s ním večne. Aké meno dávate svojmu dieťaťu? Oliver. Čo si žiadate od Božej cirkvi pre Olivera? Krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa. Tým beriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Áno. A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní v tom pomáhať? Áno. Oliver, Sveta Matka Cirkev vás prijíma s veľkou radosťou. V jej mene ťa označujem znakom kríža. Slova, aby sme sa pred úkonom sviatostného tajomstva posilnili vo viere a aby sme spoločnou modlitbou vyprosili hojné ovocie sviatosti. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. V tých dňoch prišiel Ježiš z galilejského mesta Nazareta a Ján ho pokrstil v Jordáne. Len čo vystúpil z vody, videl, ako sa otvorili nebesia a duch ako holubica zostúpil na neho. A z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbený. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kristus. Ježišu, daj tomuto dieťaťu účasť na tajomstve tvojej smrti a zmrtvých stania. Prosíme ťa, vysvíš nás. Udeľ mu milosť znovu zrodenia a začleň ho do Svätej cirkvi. Prosíme ťa, vysvíš nás. Upevni ho vo viere a urob z neho verného učeníka a svedka tvojho evanjelia. Prosíme ťa, vysvíš nás. Pomáhaj mu k svetosti života a veď ho do radosti svojho kráľovstva. Prosíme ťa, vysvíš nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosíme ťa, vysvíš nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Prosíme ťa, svojho jednorodeného syna, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božích detí. Čo najpokornejšie ťa prosíme za toto dieťa. Ty vieš, že svet ho bude zvádzať a ono bude musieť zápasiť s pokušením diabla. Silou umučenia a zmrtvých stania tvojho syna vysloboď ho teraz zo skazy dedičného hriechu a potom vyzbrojeného milosťou Kristovou neprestajne ochraňuj na ceste života skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa. Na znak toho ťa pomážeme olejom spásy v Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. I vo svojom synovi Ježišovi Kristovi spájaš jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a duchom svetu. Veľmi ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Veľmi ťa, Bože. Ty posielaš kresťanov, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Veľmi ťa, Bože. Zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca všemohúceho stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna a nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, vo Svetú katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou, Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Oliver, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dajte trošku motrne. Ešte nedávajte, či ja počúvaj, zapývaš to.
Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu, znovu zrodil ťa z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačuje krizmou spásy, aby si bol údom Krista, kňaza, proroka a kráľa a mal život večný. Znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia a príbuzní budú ti pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesol nepoškodené do života večného. A krstní rodičia, vám sa zveruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa kráčalo vždy vo svetle Kristovom ako dieťa svetla a vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde v nebeskej sláve. Bratia a sestry, toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo a stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostane plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď príjme sviatosť oltárnu, bude mať účasť na oltárnej obete a v cirkvi bude volať Pána Boha svojim otcom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti, preto sa v duchu Božích detí modlíme v jeho mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Jemu nás spásu, jemu nás spásu, nám na radosť, nám na radosť, a svetu na osobe. Svetu na osobe. Príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech žehná matku tohto dieťaťa Pán Boh všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenom z Márie Pán vydáva kresťanským matkám radostnú nádej, že ich deti budú mať život večný. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech jej dá milosť, aby aj za svojim dieťaťom neprestajne vzdávala vďaku Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech žehná Otca tohto dieťaťa Pán Boh všemohúci, darca života pozemského a nebeského, a nech mu dá milosť, aby spolu so svojou manželkou bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Nech žehná tu prítomných veriacich Pán Boh všemohúci, ktorý nás z vody a z Ducha Svätého znovu zrodil pre život večný. Nech im dá milosť, aby boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu a nech im uštedrí svoj pokoj Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Kresťa nás budú nísť.
veľa zdravia, šťastia, lásky a Božieho požehnania. Zdravia.